Po rokoch v zahraničí. Koľko ste boli v Anglicku? Alebo teda budem konkrétny, že ty. Ale asi spolu ste tam boli. Áno, 13 rokov. Sa chcú usadiť v tichom bratislavskom byte. Trojizbový bytik? Trojizbový by bol fajn. Kde? Tak mne sa veľmi páči Staré Mesto, ale kľudne by to mohlo byť aj smerom na Nové Mesto, Ružinov. Koľko do toho chceš investovať? Tak okolo 200 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.